dobrý deň. A čože vy tu? Pán Žiga, môžeme sa opýtať, je v strane nejakým spôsobom rozdielny názor na prezidentské voľby a vy to ako vidíte? Ja si myslím, že v strane sa bude diskutovať o tom, ako strana pôsobila v rámci prezidentských volieb a aký výsledok pre stranu doniesol. Či je to úspech alebo neúspech, a keď si myslíme, že je to úspech, prečo je to úspech, a keď je to neúspech, prečo je to neúspech. Vy si čo myslíte? Ja si myslím, že úspech je to, keď vyhrá váš kandidát, a tým pádom si myslím, že budeme o tom diskutovať ďalej. Ja nebudem vám viac hovoriť, ja nerad vynášam veci z prostredia. Platforma u nás je jasná dlhé roky a budeme sa rozprávať medzi sebou. Zdá sa ale, že minimálne traja máte iný názor ako vedenie Smeru podľa aj tých stanovisk, ktoré sa ozvali za ostatné dni. No, sme traja podpredsedovia strany. Tak... Je to dosilný hlas na to, aby sa niečo zmenilo? Ale my nejdeme nič meniť v Smere, my sa ideme rozprávať o tom, či to, ako v nás vnímajú voliči, je dobré a či nevieme s tým niečo urobiť. Podľa vás je čas na výmenu predsedu strany? Nie, o tom vôbec nebude diskusia podľa mňa v tejto chvíli. O predsedovi rozhoduje snem strany. Takže... Ako by sa mohlo to vnímanie zmeniť teda podľa vás? Myslím si, že aj komunikovať niektoré témy, ktoré komunikujeme, by mali byť smerom ku voličom, smerom k ľuďom a smerom k tomu, aby sme zlepšili ich život na Slovensku. A mám pocit, že niektoré témy, ktoré si vyberáme v tejto chvíli, nie sú úplne atraktívne. Napríklad hovorím aj o hlasovaní s Kotlebovcami a ďakovaní Kotlebovcov. Toto sa vám páči, toto smerovanie? Toto ja nebudem komentovať, rozhodli poslanci v Národnej rade. Malo to svoj kontext, samozrejme. A určite sú veci, ktoré my preberáme v rámci nášho poslaneckého klubu, a to je v poriadku. A sú potom veci, ktoré, keď sa k vám pripojí nejaká opozičná strana, no tak s tým veľmi veľa neviete urobiť. Ale ak priamo rokujete s tou stranou? Ale to bolo len o tom, či sa dosiahne väčšina ústavná alebo nie, a bolo to v rámci toho zastropovania dôchodku, a to je v poriadku. Nie, vôbec to nevadí. Čo hovoríte na tie nové informácie o tom, čo mal pán Vádala povedať utajenému svedkovi, že mal na Slovensku kúpených policajtov, ministra? Nemám o tom žiadne informácie, preto sa vám k tomu nebudem vyjadrovať. A budete si to nejak v strane preverovať? Neviem o tom nič, takže neviem, či to bude vôbec téma. No a vás to netrápi, lebo to sú dosť zásadné podozrenia. Viete, ja neviem sa k tomu vyjadriť, lebo už sme mali tu aj rôzne iné informácie o telefonátoch, netelefonátoch a vyzerá, že neboli relevantné. Takže ja sa smerom k pánovi Vádalovi nemám prečo vyjadrovať, lebo neviem, kto to je, neviem, čo robil, a tým pádom ma to nejako nezaujíma. Ďakujem pekne.